Chvilinku jenom, chvilinku. Dobre, môže sa pozrieť na maše spredu, sprav čo chceš. Jaké už sme boli v izbe, Milonko? Tak jo, tak môžete. Poprial by som všetkým ľuďom pri príležitosti Sviatku narodenia Spasiteľa Ježiša Krista hlavne lásku. To je lásku, pretože keď človek má v srdci lásku, tak nielen v kostoloch o tom stále rozprávame a o tom stále omieľame dookola, že láska je základom tých vzťahov, základom človeka, tým najpotrebnejším elementom, ktorý človek potrebuje, pretože ak má lásku, tak zvládne všetko. Zvládne prekonať choroby, zvládne prekonať ťažkosti, radosti budú väčšie. Takže hlavne tú lásku, a keď človek má v srdci lásku, tak má v srdci Boha a nedokáže obísť svojho blízkeho, nedokáže obísť svojho nepriateľa, nedokáže sa hnevať, nedokáže prijať zle a robí a snaží sa robiť len tie, alebo je navázaný len na tie dobré veci, tie dobré skutky. Samozrejme to zdravie, ktoré je potrebné nielen v dnešnej dobe, v období tých udalostí, ktoré prežívame, ale skrátka každý deň, to zdravie by bolo to, že keď je zdravie, tak je aj ten úsmev na tvári a to tiež nám tak trošku chýba, lebo sa vytratilo z nášho života. Každý nech je spokojný, nech ten Kristus, ktorého očakávame, nech sa skutočne narodí v srdiečku každého človeka a aby sme ten ďalší rok, tie svátky samozrejme prežili v pokoji, v radosti a ten ďalší rok, aby to všetko zlé alebo to nepríjemné, čo sme prežili, tak sa nejak, tak nejak vytratilo a my, aby sme vykročili do nového roku lepšieho, krajšieho a pokojnejšieho. Všetko dobré, všetko najlepšie. Vianociam, sviatkom narodenia Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Amen. Keď sme sa prvýkrát stretli s Ivankou a rozprávali sa, akože prišli tu už deti a že pôjde do novej školy, tak odfodí. Tak akože do novej školy, tak ja milión fotiek, to sú tri rozfotiek. Že Ivanka, a čo je tvoj muž? No, to Pip. A ja hovorím, že jaké Pip? A potom mi to ešte tak je druznako. Jak? Pop. Ale po rusnacký Pip. A ty dievčatá, čo boli češky, oni... Co? A ja hovorím, pop. No a to je co? No to je kňaz. A jaký? Pravoslavný. A proč Pip? Tak pop. Ja hovorím, no nie, po rusnacké to Pip. A to je viac také, že jak povieš najkratšie kôň? Kň. Nie, to bol bík. Bk. Bk. A bk. Zviera na dva, bk. Bk a kň. To nevybyslíš. Tak, zlatý môj. Dobrý. Ďakujem pekne. Ivanko! Skončili sme. Finito. Tu to Mrecka daj a to dolce. Amen. Nie, že pochváliš ty. Máme ti zničený pomoc, to tu uložil. Ale to ten bordel tu upracujem.